vás pri našom ďalšom let's play. Takže rozmýšľam, kde sme skončili a čo sme chceli robiť, lebo som si vôbec není istý. Dobre, ja si myslím, že sme zbierali nejaké úlohy už. Toto nás nezaujíma. Toto nič zatiaľ. Dobre, pôjdeme na nejaké vedľajšie úlohy, čiže budeme sa snažiť získať Amrenov meč. Ale ja si myslím, že tých úloh, ešte aj toto by sme mohli skúsiť pozrieť, dobre. Ale myslím si, že môžeme ísť ešte tu pobehať. Lebo ak sa nemýlim, ešte pár úloh by sme tu mohli nájsť. Tak ja nevyzerám dobre? Ďakujem. Nič ti nedám. Kde si sa naučil hrať? Aj my sa pôjdeme učiť. Budeme hrať a zarábať ťažké peniaze. Dobre. Ku kompaniónom sa mi ešte vôbec nechce ísť. Takže zatiaľ to tu takto pozrieme. Tam sme boli. Poďme na tržnicu. Ja viem, čo sme chceli robiť. My sme chceli pozerať tie lektvary sme chceli robiť. Lebo ich máme plný inventár bylín. Keďže niekto tu rád zbiera. A nedá si pokoj. Tu by mohlo byť nejaké slepačie hniezdo. Výborne. Odchádzam. Hop. Dobre. Izolda. Zaujímavé. Takže ona by chcela nejako pokročiť v tom obchodníckom svete a povedal jej jeden z kajtov, že má doniesť mamutí kel. A my jej s tým pomôžeme, jasné, že áno. Dobre. Niekto ti robí problémy? Dobre. Ona má problém s tým bardom, ktorého sme stretli, že jej nedá pokoj, tak ideme ho skúsiť nájsť. Skúsime sa s ním priateľsky porozprávať. Ešte tu sedí, dobre. Dobre, necháš Charlotte na pokoji. No, není tvoja. Výborne, podarilo sa nám ho len tak presvedčiť. Už ho nebude obťažovať, výborne. Ja si myslím, že aj tento typeček nám dáva úlohu. Aj keď on nám dáva, myslím, že zlodejinu, ale je to také. No dobre, povieme, že je to na dobrý účel. Ideme za Charlottou. Či Carlota? Teraz som nejaké zlato. 400 zlatých? Za to, že som sa porozprával. Keby každý nám dával také zlato. Dobre. Ideme najprv do tej krčmy. Alebo najprv tu pozbierame kvetinky. Nemôžem si dať pokoj, prepáčte. No. Čo tam? Bábika, ale však ho ani nevidím. Aha, našli sme, že nejaký zlodejský úlovok. Super. To sa zíde. Ale čo je toto? Toto si vôbec nepamätám. Aha, dobre. To je nič, to nás nezaujíma. No. Tu máme nejaké surovinky ešte. OK, nezobrali sme ho. Dobre. Ups, pardon. Môžeme ísť omeletu robiť. Stovky vajec, dobre. Dobre, idem tam už, nech to tu zase nezdržujem. No. Poďme sem. Nie som si istý, či tu nám dá niekto nejakú úlohu, ale môžeme sa pozrieť. S tebou sme už kecali, tu je nejaká týpka. Počúva nejaké zvesti.
big tree all it's part of the temple of Kinneret. People want Danica to do something about it. Dobre, I don't know what they tak sme tu získali predsa niečo. Ja som o tom úlohe vedel, ale neviem prečo, keď sme boli v tom templi, nám to nikto nedal. Sme tam s nimi aj kecali a nič. Knižočku si prečítame. Dobre. No tak to je správ teda. Ale mal by tu byť niekde ten alkohol. Čakajte, mám to nastavené, že by som ho mohol vidieť? Nemám. Už hej. Ja viem, že je to zlodejná, ale to nevadí. To nám bude odpustené, takže... Toto je kto? Toto je ďalšia sada úloh, ale to sa mi teraz robiť naozaj nechce. Ale niekedy sa na to určite pustíme. Old woman? Prosím. To je jedna z tých ťažkých úloh, presne ak som hovoril. Čo budeme z Talmoru brať toho týpka? Nevadí, ja najprv by som rád zaniesol to pivko, nech to máme z krku. Bezďačikovi. Ešte mu dáme aj toto, nech sa teší. Výborne. Dobre. Ale chcel som ísť pokecať s touto týpkou. Aha, ona je niekde vonku. Podľa všetkého. Si tu chilluje na nákupe. Hello, child of Kinneret. The Gilder Green, yes. It's a bit of an eyesore at the moment. More of a problem for the pilgrims than for me. To the east of here is a hidden grove where the Eldergleam resides. Our tree here in the city was grown from a cutting of that tree. Even its name is in a cup. I've thought about that. I think if we had some of the sap from the parent, but even if we get to the Eldergleam, you couldn't tap it. Not with a Že vraj to nemôžeme ale ísť zobrať, že musíme zobrať miazgu z toho stromu, ale nedá sa to spraviť s normálnou zbraňou. Aha, a nejaké... Bože, jak sa im hovorí v našom, nie som si istý. Ale musíme najprv získať nejakú dýku. Dobre. Ono to ani není ďaleko, myslím, ten Orphan Rock, ak sa nemýlim, on je túto kúsoček od nás. No jasné. Dobre si to pamätám. OK, aj to pôjdeme robiť, ale... My máme ten inventár úplne naprataný. Takže najprv spravíme jednu vec. Dobre. Teraz vás ušetrím trošku toho, čo idem robiť. Idem len craftiť lektvary a predávať ich a medzi tým sa trénovať. Čiže ja to zrýchlim a budeme pokračovať ďalej. Dobre. Mám to hotové. Trošku som tam prerobil, ale to nevadí. Získali sme 2 levely. Už máme 4 veci, čo si môžeme niekam vložiť a ja som to tam stále nikde nedal. Ja si myslím, že by sme mohli vylepšiť oheň konečne trošku. Podpálí zem pod nami. Dual casting, to nás nezaujíma. 15% šanca, že začne nepriateľ horieť. Dobre, nevadí. Poďme sa pozrieť do tohto. Myslím si, že túto teraz nám netreba z tohto nič. Ale zase, toto by sa nám možno aj zišlo. Že sa vieme lepšie liečiť. Ups, pardon, nechcel som to. Dobre. A ešte by som, možno by som aj do tohto už išiel konečne. Ja si myslím, že by sme mohli. Dáme to sem, ale ja tu vlastne nič nemám, takže len toto sme si dali zatiaľ. Dobre. A ešte sa môžeme pozrieť, či asi aj toto už tu vylepším trošku.
Dobre. Ale to je, že keď odblokujem nejaký útok, čo ja moc neblokujem. Dobre, dáme si toto, to redukuje nepriateľský útok. Dobre, super, ja si teraz pozriem, jak som si to tu minule nadstavil, takže ideme prepínať veci 2, 3, 4, dobre. Dobre, ešte by som išiel sem na nákup rýchlo, len predať nejaké veci, čo máme v inventári. No, vítám. Ako ide biznis? Pohodička. Dobre, ja nechcem nakupovať, lebo nič nemám, takže rád by som sa len zbavil, ale asi ani nemám čoho. Toto je nejaká sprostosť. Ty kokos, to mám je na čo toto? Ťažím o 106 a potom mám 3000 vecí. Ale vidím nejakú zvláštnu sošku. Ale tu by som... tam má jakú cenu, tu by som musel ukradnúť. Dobre. Ten náš tigriskoči, čo to aký je velikánsky už. Podrástol, krásny je. Dobre, ja by som... Tu som už bol však. Tu som už bol, nevadí, ja to tu skúsim preskočiť. Hlavne, že tu je bránka. Dobre. OK, ešte by som skočil sem sa pozrieť, či náhodou tu nie je nejaká úloha. Ale je tu ešte, myslím si, že jeden mód, ktorý pridáva tabulu v meste, ktorá zbiera sa tam potom úlohy. Unikátny. Oný som našiel a mohol som si ho zobrať, takže to sme zobrali, super. Možno niekedy zistíme... že čo nám to pomôže potom. Toto nechceme, toto už tým pádom nepotrebujem, toto nechcem. Zatiaľ ma toto netrápi, ani toto, ani toto. Tuto nemáme nič, ani tu. Dobre, ja sa idem zbaviť trošku toho železa, ideme vykraftiť nejaké veci a potom počkáme na ráno a pôjdeme na úlohy. Tu je ďalšia úloha. Koho hľadáte? Prečo ho hľadáte? Dobre. Dobre, oni mi nepovedia, koho hľadajú, ale hľadajú ženu v takom istom rase, ako sú oni. A ja viem presne, kto to je. Čiže pôjdeme to kúknúť. Pôjdeme sa za ňou pozrieť, ale rád by som ešte použil toto. Dobre. A ešte by som potreboval sem ísť. Je mi to úplne jedno asi, čo vyrobím, niečo, čo by mohlo byť hodnoť, ale mohol by som možno nejaké šperky, aha. Na tom sa nám trošku podarí niečo zarobiť. Dobre, a vyrobme zbranie, ja neviem. Čo je tu také za dobrú cenu? Asi je to úplne jedno. Vyrobíme tuto hore niečo. Super, zbavil som sa trošku bremena, síce teraz toho nesieme strašne veľa. Musím sa nejako dostať tu do obchodíku. Aby som to všetko teraz predal. Našťastie ešte nemajú zavreté. Dobre. To je síce super, že máte obchod so zamknutými dverami. Ale typeček, ty stojíš úplne niekde inde, čo ja mám robiť? Uložíme si to. Som chcel odomknúť ten zámok, lenže on ma vidí. Už ma nevidí. Je to expertný zámok, čiže to bude asi dosť veľký problém. Dobre ja. Ok. Seruskaj.
Potrebujem od teba volačo. Ja potrebujem predať tých 16 sekír, čo mám pri sebe. Môžeš zásobiť celé mesto, nech sa ti ľúbi. A ja by som... My sme vylepšovali tú zbraň, či si to nepamätáte. Vylepšovali, hej. Nemám moc zlata, nebudem si nehávať teraz nič vylepšovať. Dobre, ja idem pozrieť ešte rýchlo tú tabulu s tými úlohami a pôjdeme pomalinky na to. Ono to bolo tu, ja som to vtedy... Tu toho je. Fú. Dobre. Zaujímavé. Sme získali toľko úloh, že ani neviem čo s nimi. Dobre, pôjdeme najprv do tohto, zase za toto týpko, ona by nám mala dať nejaké lektvary pre niekoho. Serus. Som tu na tú prácu. A som tu aj na túto prácu. Dobre. Najhoršie, že na to máme čas dokonca ešte vyhradený. Dobre, vidím Charlotte, ideme rýchlo za ňou pre dopis. Nikam nechod, čakaj ma. Dobre. OK. Poďme si to pozrieť, takže... Dobre, tak ešte skočím sem a potom pôjdeme najprv sem a prejdeme do tohto kempu, pôjdeme to tam vyzabíjať, pozrieme sa, čo tam je po ceste ešte, keď tak pozrieme niečo iné. A potom pôjdeme na pravú stranu. Tam už bude konečne nejaká akcia, nejaký boj. Chaotický opäť. Máme sa na čo tešiť. Serus. Dobre. Dobre. Ďakujem. A poďme na to, ideme bojovať konečne. Šup. Ja tu ale počkám do rána, nebudem čakať nikde mimo mesta. Potrebujem 4 až 6, 10 hodín počkáme. Myslím, že v meste by sa nám nemalo nič stať. Dobre. Poďme na to. OK. Hodím si sem značku, aby som vedel, že mám ísť týmto smerom, keď mi to tu všetko svieti. Nejako ich tu je veľa mŕtvych. Čo sa tu stalo? Dobré. Ja si myslím, že môžeme ísť tadiaľto na tú farmu pozrieť. Niekto tu má nejaké potíže. To je vlastne ten šašek, čo nám to hovorili pred mestom, že niekto má nejaký problém s prenášaním truhlice. My mu teraz pomôžeme, ale potom už nie. Do budúcnosti. Že sa tu zasekol, že má nejaký problém. Že sa snaží preniesť svoju matku do novej krypty, ale že sa mu pokazilo koleso. Či mu môžeme nejako pomôcť. Že máme ísť na túto farmu a Loreu sa presvedčiť, aby mu pomohol, lebo že nechce mu pomôcť. Dobre. Poďme tam.
Šupa. Som pozeral len, čo to bolo. Som mi zdal, že to bol nepriateľský vlk, ale to je náš vlk. Zdravíčko. Ja vám to tu hneď pomôžem pozbierať. Že toto je vôbec dovolené. A že im to nevadí. No, týpek potrebuje tvoju pomoc. Ale že je šialený. Že prečo ich nemôže nehať na pokoji. Že je absolútne šibnutý. Áno, to sme si stihli všimnúť. Ale veď mohol by mu aj tak pomôcť. Je to cudzinec, ktorý potrebuje pomoc, nech spraví dobrú vec. Čo sa deje? Sa mi to nejako zabugovalo. Ešte raz poďme na to teda. Dobre. Pôjde mu pomôcť, že mám pravdu. Že ju mám povedať, že mu pôjde pomôcť. Ja by som bol rád, keby táto týpka odo mňa tie veci kúpi, čo som teraz pobral. Super, nekúpi. A on? Kašle na mňa. Hlavne, že som nabral tonu zeleniny. Dobre, nič. Nebudem sa tu zdržiavať, poďme mu to povedať. Že mu to pomôžu. Že som ho spravil veľmi šťastným, takže nám dá nejaké zlaté za odmenu. A to je náš zámer hlavný. Dobre, nekecaj, na vám zlato. Odchádzame. A kde mám zlato? 400 zlatých. Za ten pokec to stálo. Dobre. Poďme hore. Sa pozrieť, že čo to tam máme. Vidím nejakú zverinu. Ale čo je? Tuto niečo je, ale čo to je? Väčšinou tu bývajú obry. O našťastie tu žiadneho nevidím. Ten by nám statne naložil. Ale mohol by tu byť ten mamutí kel, to by bola úplná top. Počkaj, tu niekto je. To sú banditi? Si to pre istotu uložím, lebo neviem, čo to je zač. Chcel som po ňom vypaliť gulu, ale som si pomýlil zase kúzlo. No, meso som nechcel, ale... Škoda, že ani oni to nemajú. Na koľkátke máme tú ohnivú gulu? Aha, na dvojke. Dobre, dobre, dobre. Aby som na budúce vedel, že môžem páliť z diaľky na nich. Dobre, tu asi nič nebolo, si myslím, len takto. Pochabo. Ale môžeme pokračovať po týchto stopách. Myslím, že toto je ten kemp, kam potrebujeme ísť. Ak sa nemýlim. Ale... čo to tu vidím? Ale budeme po nich páliť asi... oné. Budem po nich páliť najprv tie ohnivé gule. Som zvedavý, aké to bude dávať zranenie. Vidím vlka v pozadí. Aj tých potom môžeme zabiť. Dobre. Najprv na štvorke by som mal mať toto. Na dvojke je toto. Ale dám si prvý pohľad, lebo tam je nejako veľa týpkov. A sa tam mlátia medzi sebou. Ale prečo? Ale to sú podľa mňa títo banditi. Čo to bolo? Tu nás dali do okienka, aby som ich mohol ostreľovať. Chytaj, chlapče.
Ako ja budem tráfať asi aj svojich, ale tak to nevadí. Bum. To je jediná nevýhoda mať týchto pomocníkov. Nevadí, poďme mu naložiť. Paráda, čo? Zor. Dobre. Ok. Počkaj, ja tam vidím nejakého týpka hore. Hoho, priamy zásah dostal. Poďme ho zabiť, poďme ho zabiť. Tomuto zoberieme veci. Mohol by mať na sebe nejakú zbroj, čo by sa nám zišla. Preto ho naháňam. Do toho kempu sa už vieme aj teleportovať, takže pohodička. Dobre. Nič z toho, ale kde je tá týpka vyvolaná? My nebývajú ohnivé soli, to by sa nám zišlo. Nevadí, dobre, bežme naspäť. Poďme naspak. Pôjdeme hneď dovnútra, len ešte by som sa rád tu obzrel, že čo tu je. Či tu niečo nenájdeme. Pozerám, že tu zabíjali mamutov. Keď by sme tu tak našli tie mamutie kely. Chobot nechceme, ten je na nič. Truhlička je tu. Zamknutá. Ups. To bolo moc. Dobre. Ďalšiu truhličku som zbystril. Á, moc by ste chceli. Takéto primitívne pasce tu na mňa. Dobre. OK. A to sa dá ísť aj z vrchu, aj zo spodu, či len zo spodu? Asi len zo spodu. Dobre, nič. Poďme tam. Neviem, či sa mi tu vyplatí tretí pohľad, lebo... Úžasný záber to dalo naozaj. Ja to tu potom vyťažím, ale znova to pretočím, aby ste sa na to nemuseli kúkať, lebo je tu toho fakt veľa, to bude na dlho. Ale ten boj vám nemôžem nechať uísť. A očividne tu asi nebude len. Dobre. Mám zobrať jeho hlavu. Dobre. Poďme sa tu pozrieť na to, ale čo sme tu našli všetko. To bolo jednoduché, by som povedal celkom. Ale máme tu nejaké lektvary. Dobre. OK. By sme mu fakt odrezali hlavu. Dobre, pohodka. Aha, yes. Rovno sme si splnili ďalšiu úlohu. Tento kľúč nám je na čo? Čo je tuto schované? Inak jedno kúzlo som si vôbec sem nedal a to je... Ale mne stačí, keď ho budem mať takto. Ja, ale to nechodí so mňou to svetlo? To je bieda. Som myslel, že ono bude chodiť so mňou. Takže dobre.
Toto dáme sa... No tak toto. Ešte, že som ich obišiel. Mi ma tu porazilo, keby si tam zaseknem s nimi. Lektvary. To keď hodím hen takú bombu, co to celé rozhádže. Našiel som nejaké kúzlo. Transmut. Ale čo to máme zač? Wow, super. Prečo som to spravil? Veď minul som 60 železa a mohol som ho celé pretransformovať na zlato. Nevadí. Ja si myslím, že toto je železný dúl. Takže to bude pecka. Budem mať toľko zlata. A hlavne skill alternation, že konečne. Dobre, toto nič. Je to železo však. Corundum ingot, to bude nič extra. Dúfam, že tu bude aj... to je teda asi taký poklad, jak ten boj, čo? Dobre, to je železo, super. Dobre. Dobre. Ja si myslím, že idem to vyťažiť. Takže za chvíľku sme naspäť. Takže, po nekonečných hodinách ťažkej práce sme sa konečne dostali na svetlo. Myslel som, že už to ani nedám. Bolo tam toho milión. Toto môžeme zrušiť. A ja si myslím, že by sme mohli ešte ísť vyčistiť. Možno sa k tomu nedostaneme, ale aspoň pôjdeme cestou tam už. Sa ešte pozriem, či nás niečo nedelí medzi mestom. Dobre, nedelí. Akože ale nechcem byť zlý, ale nazbieral som tam 61 ironu a máme kúzlo, s ktorým to budeme premeniť na zlato. Takže úplná topka. Ale ja to potom spravím pomimo toho, aby ste sa na to nemuseli kúkať, ale dostali sme level, keď som tam už tak krvopotne ťažil. A rozmýšľam, že do čoho to dám, ale ja si to asi nechám a dám to potom do tohto, lebo tým pádom, že to budem meniť tú rudu, tak získame to. Dobre, poďme sem. Ja si tak potom pomimo tohto pozriem tých typkov, ktorí mám odniesť lektvary, lebo mne sa zdá, že mi to na mape neukazuje. Či ukazuje? A ukazuje. Super. Povedzte mi, jak sa sem mám dostať za... No dobre, nič. Akože úplne pohodičky veci, že? Kúsok. To je za rohom. Super, to máme za minútku hotové. Dobre, idem preč. Poďme sem. No. Teraz nejdeme doľava, tam sme už boli. Ale ideme rovno cez mostík. Toto je krásne. Dobre. Nedá sa tu nejako nadstaviť, že by mi nebolo vidieť tie... To si potom tiež zistím. Á, vlčík je tu. Ja nie som s týmto stotožnený, s týmto vlčíkom, ja vôbec neviem, kto to je. Dobre, ja som sa ho zbavil, lebo zbytočný mi, akurát tak ho tu mlátim s mečom furt. A to mi zrovna netreba. Naša úloha není úplne ďaleko, ale je tu nejaká jaskyňa, takže ja nejdem tam na tú úlohu, ale pôjdeme sa pozrieť sem hore. Bude odtiaľ nádherný výhľad určite, som zvedavý. Bandit je tu. Daj. Ten dostal, čo? Nečakal ani. Máme tu nejaký note to Rudolf. Ty vole, ja tu mám toho nejako moc. Dobre, niekto si tu asi z niekoho robil srandu a po
počítam s tým, že ten typek, ktorý sa im teraz vyhráža, je asi vodca tých banditov, ktorý tu bude na konci. A truhlička som si ju nevšimol. Neskutočné poklady. Dobre. Už tu aký pekný výhľad máme. Ufuhu. Takto. Tú múku som nemusel zrovna brať. Poďme dovnútra. Zistíme, čo je to tu zač. A niekto si tu setká. To je nejaký slepý týpek. No dobre, sme ho oklamali, že sme jeho kolega. A že bude na nás čakať. Týpeček zlatý. A rozmýšľam, či ho zabijem, alebo ho nechám žiť. Týpek bez oného. OK. Húbky, húbky. Žiadne lektvary, nič. Kde sú tie schody? Teraz som... Jaj. Bojím, že teraz som ich tu videl. Mám strašne veľa surovín tu. Dobre. Už ho vidím, týpka. Tak tomu sa hovorí double kill. Ako ich odpálil, ani nevedeli, z ktorej to letelo pomaly. Dobre. Dík za zlato. Ma trafil. Delovka. Celkom dáva ten ohnivý damage zabrať. Ale aké to bude dobré na upírov, keď ich budeme loviť. Oni majú zníženú imunitu voči ohňu. Za to majú zvýšenú imunitu voči ľadu. Ale to nám nerobí problém, lebo my sme ohniví. Prdele. Odchod si daj. Ja som aký slepý. Tu máš. Au. Je toto normálne? Zavadza mi tu tento idiot. A mňa tráfa niekto s jedovatými šípmi. Ach, som si to predstavil trošku čistejšie, ale no nevadí. Zavadzal mi tam ten mentál. Tu bol asi ten vlčík, si myslím. Vypadni. Bo aj teba pošlem preč. Na čo si mi? Tu zavadzáš. Zaujímavé, že má obyčajné železné šípy a šľaha po mne jedovaté. Čo je zaujímavé, lebo to som ani nevidel ešte. Aha. Dobré. Nordický jedovatý šíp, to je novinka. Takže máme to jedovaté šípy. To je docela zaujímavé. Ježiš, pozrite sa. Huby. Ajaj, to som krýpel. No dobre. Ja som si užil celú jaskyňu, vy si môžete užiť tento jeden, ja sa zatiaľ napijem. Výborne. Takže...
toto chceme. Som zvedavý na toho bossa. A asi sa možno k nemu aj blížime. Nevybral som si zbraň. On si tu chilluje, týpek. Chytaj. Ty vole, ja som slepý. Na to, že som sa 3-krát netrafil. Či koľko. Výborne. Ale má nejaké rukavice, ktoré môžeme... Aj zbraň, ktoré môžeme disenchantnúť. Taký dobrý meč je tu. Úžasné veci sú v tých truhliciach naozaj. Nádherný výhľad je tu. Poďme preč. Nebudem sa mi ísť cez tú jaskyňu, takže to spravím veľmi jednoducho. Som to krásne vymyslel. Dobre. Možno sa aj tigra zbavil na chvíľu. A nebudem ho otravovať. No, nemáme už úplne veľa času, takže ešte kúsoček na tento diel stihnem. Ale už sa chýlime ku koncu. Myslím si, že ešte by sme mohli, tuto je taká, je tu standing stone a ideme sa na ňo pozrieť. Ale už ani ten útok nie je taký hrozný, už som sa to trošku naučil tráfať konečne, ak to má byť. Začína liať. No ťaž. Dobre. Čo robíš? Ty bude ťažiť nič. Zajačík. Toho nebudeme zabíjať. Toto je nejaké iné, než si to pamätám. Ruiny bývali úplne malinké, také nič. To bude asi tiež zmoldované určite, lebo toto tu fakt nebolo. Tu bol len taký malinký kopeček. Pekné je to tu. Určite nejaký týpek. Videli ste, ako mu pomohol ten štít proti kúzlam? Neskutočné. Čo je toto? Nejaké kúzlo tu máme. Či keby mi ho išlo tak zobrať, že? Super, som sa vyspal, to som zrovna nechcel, a mne nejde dvihnúť to kúzlo. My si ho tu musíme nehať. Ho tam zle uložili. Nevadí, nevadí. Nájdeme druhé, ale našiel som palicu oživovania, to nám je úplne na nič. S tým nechcem mať nič spoločné. Aký fajný prístrešok má týpek. Trošku to tu vyťažíme. Dobre. Zase to robí. Jak sa dostaneme ale na vrch? Som myslel, že tadiaľ to. Ja, tu sú schody. Tak poďme sem. Tým pádom tu už asi nikto nebude, si myslím. On býval vždycky tak hore.
Dobre, nič som nepovedal. Týpek tu je. Wow, ale tu je hocičo. Kúkajte na to. Vyzerá to tu fakt dobre. Ja ho odpálim teda. Uložím si to radšej, lebo vyzerá to byť už taký silnejší týpek. Aj je silnejší týpek. Ouch. Daj si odchod. Zabil som ho už? Ešte nie. On sa asi vyliečil. Nemám manu. Teda musím ísť za ním, on sa tam lieči. To bolo asi to, čo robí ten meč, si myslím. Dáva mi trošku zabrať. Dobre, vyliešení by sme boli. Ne. Ale ja ho môžem ostrať, kde je ten idiot. Máš to tu, čo si chcel. Dobre. Rituálny kameň. Je nám úplne na nič, ale aspoň sme to tu vyčistili. Toto chcem. Ale ešte sa chcem vrátiť tuto, lebo niečo som tu videl. Sú tu zaprvé nejaké... To som na čo zobral, prosím vás. Už keď sme tu, aspoň si trošku prečistíme inventár, lebo nechceme ani tento luk, ani toto, ani toto. Takže nám to dal pekný skill. Fajn. Dobre. Takže... Jak to, že tento je tu živý? Už není. Ani moje oči. Dobre. OK. Super. Dobre. Ja by som to ukončil. Ďakujem vám pekne, že ste si našli čas, aby ste si toto pozreli. Kľudne mi tam hoďte nejaký like, komentár alebo subscribe. Vidíme sa pri ďalšom videu a majte krásny deň.